Dobrý deň. No čo, vy ste koľkatáci? Deviatáci, dobrý deň. Dobrý deň. Že za, vy máte 15, 16, 17, 18, za nejaký, koľko? 19 máme? Áno, dobre, tak za nejaký 20-30 rokov vy všetci budete tí, ktorí budete tú našu spoločnosť riadiť. Vy budete tí, ktorí budete riaditeľmi podnikov, niekto z vás bude možno riaditeľom gymnázia, niekto z vás niekto bude učitelia, budú právnici, budú lekári, budú podnikatelia, možno sa niekoho z vás stane aj prezident. Ja keď som mal 17, by som si v živote nepovedal, že sa raz o mňa stane prezident a vidíte, také veci sa stane. A to je to, vy ste tí, ktorí, čo dnes sa naučíte a čo budete vedieť, tak naša krajina za 20-30 rokov bude vyzerať. To všetko bude, dá sa povedať, v vašich rukách. Čo ešte, prečo som veľmi rád chodím na stredné školy a ešte na gymnázia špeciálne je, že častokrát vidím, že u nás v spoločnosti medzi mladými ľuďmi vzniká taký malý problém. A to je, že vy máte pred sebou jedno veľmi dôležité rozhodnutie vo vašich rukách, ktoré budete robiť tento rok, budúci rok, alebo neviem, aké sú tu najmladšie ročníky. A to je, budete sa rozhodovať, na akú vysokú školu pôjdete. A to je nesmierne ťažké rozhodnutie. Ja keď som mal 18 rokov, ja som vôbec nevedel, na akú vysokú školu mám ísť. Ja som to netušil. Nevedel som. Bavila ma matematika, fyzika, ale nevedel som, že čo by som asi mal, kde by som, ktorým smerom by som mal ísť. A pred takým rozhodnutím mnohí stojíte určite aj vy. A teraz nejde o to ani, ktorý smer si ešte zvolíte, ešte k tomu by som možno potom povedal pár slov, ale chcel by som vám povedať jednu dôležitú vec. Nezvolte si ľahkú vysokú školu. Znie to blbo, ja viem, ideálne by bolo taká jednoduchá vysoká škola,
kde vám bez problémov zoberú, ktorú bez problémov vyštudujem, užijem si vysokoškolský život. Ale potom sa dostanete do veku 22-23 rokov a budete chcieť mať prácu. Našťastie tu sme v regióne, kde tej práce je relatívne dosť. Ale napriek tomu nie všetci a nie každá vysoká škola má možnosť, absolventi majú možnosť získať si dobrú prácu. A ja som niekedy bol podnikateľ. A v Poprade sme vybudovali takú rodinnú firmu a každý rok sme prijímali ľudí do práce a na každé jedno voľné miesto prišlo veľa prihlášok. A môžem vám povedať, že keď som sa pozrel, ako človek, ktorý som vyberal, kto asi pôjde do práce, keď som sa pozrel, z akej vysokej školy, akú vysokú školu ten študent si zvolil, tak to bol základný ukazovateľ. Žiaľ, asi 60-70% našich vysokých škôl nie sú na dostatočnej úrovni. A niektoré sú vyložene zlé. A keď na ňu pôjdete, ľahko sa je na ňu dostať. Dokonca som videl teraz inzerát, že na jednu vysokú školu, keď pôjdete, tak vám dokonca dajú aj peniaze, neviem, či 200, či 300 eur. Takže vám ešte aj doplatia, len aby ste tam išli. A to je signálom toho, že tieto školy ľahko sa dostanete, ľahko vyštudujete, ale potom nastáva obrovský problém. Takže také doporučenie, máte pred sebou dôležité rozhodnutie. Pozrite si rebríčky vysokých škôl, sú ľahko dostupné. Pozrite si, aké kvalitné sú tie školy. Pozrite si, aké sú náročné a vyberajte si ťažšiu školu, náročnejšiu školu. Je to ťažšie. Jasné, že je to ťažšie. Budete sa musieť učiť, ale na záver budete mať pred sebou 4-5 rokov štúdia. Tá investícia do toho sa nesmierne oplatí. Koľký z vás chcete ísť študovať do zahraničia? Ruky hore. Za zahraničie pokladáme aj čeky, dobre? Dobre, koľký z vás chcete ísť do zahraničia, ale nie do Čech? Tak uvažujete. A kam by ste chceli ísť? Do Dánska. A vy? Mladý muž vzadu. Južná Amerika. Južná Amerika. Dobre, koľký z vás chcete ísť študovať právo? To je dobré. Koľký z vás, ja sa veľmi smiem, lebo jedna z našich kolegyň je tu vyštudovaná právnička, ja si ona vždy rýpem do právnikov, a neviem, či tu nie je viac, tak koľký z vás chcete ísť študovať politológiu? Výbor. Je pravdou totiž, ešte sa spýtam, koľký z vás chcete byť lekárom? Koľký z vás chcete študovať IT? Počítače, technika, technické smery. A teraz uvažujem, že dve tretiny stále nezdvihlo ruku. Teraz neviem, či sú to tí, ktorí nevedia ešte, čo chcú študovať, alebo pedagógovia, učitelia. No tak ešte zakrište koho, čo som ešte nie. Inžinier. Ekonomia, dobre, ekonomovia. Čo ešte som sa nepýtali? Farmácia. Prosím? Farmácia. Dobre, kto je medzinárodnosť ani? Už sa nikdy hlási. Je pravdou, je obrovským rozdielom, čo dnes človek vyštuduje. A ja som veľmi rád, že skutočne ja chodím na niektoré školy, kde sa za politologov chystá 10%. A ktokoľvek by na politológiu išiel, tak je 99% šanca, že nedostane prácu v tom, čo bude robiť. Ako idete za právnika, ak by šli za právnika, to je 100% je trochu iné, ale vždy je to zlé. A tá dobrá správa je, že tí, ktorí sa chystajú, myslím, aj na ekonomiku, za manažerov, myslím, že to je dobré, tam je veľa možností, veľmi veľa, a obrovský rozdiel, obrovský progres zaznamenávajú tí, ktorí vyštudujú IT. Asi viete, že nástupné platy tí, ktorí vyštudujú techniku, ktorí sa rozumejú technickým veciam a sú schopní sa zapojiť, presahuje
nástupný plat 1100 eur. A je to skutočne, tých možností je veľa. Čo by som možno, keď sa tam tak videl vaše ruky hore, boli sme teraz na 8. gymnáziu v Košiciach, kde do zahraničia, akože mimo Čech a Slovenska, chceli študovať asi 30% študentov. A sú veľmi úspešní v tom sa tam dostať. Netreba sa báť na zahraničné vysoké školy, myslím tým ako ďalej Anglicko, Spojené štáty, Nemecko, Rakúsko, Holandsko, Dánsko. Netreba sa báť. Netreba sa báť, väčšinou tieto školy bývajú veľmi kvalitné. A keď som bol na Harvarde a pýtal som sa, akých študentov berú, akú má šancu slovenský študent sa dostať na jednu z najkvalitnejších univerzít na svete, tak bolo povedané, v prvom rade musí byť dobrý študent, ale nie najlepšie výsledky z predmetov sú tým rozhodujúcim kritériom na základe, ktoré my vyberáme na Harvard. A to platí na každú špičkovú školu sveta. Nie je to, či ste čistý jednotka, rozhoduje o tom, či vás zoberú na skutočne takúto školu. O tom, či vás zoberú na veľmi kvalitnú školu, a ja vám odporúčam nebáť sa to vyskúšať. Skutočne vám odporúčam nebáť sa to vyskúšať, si dostať sa na veľmi kvalitné svetové školy. Tým rozhodujúcim často ukazovateľom je, či okrem dobrých výsledkov ten študent počas toho svojho stredoškolského života ukázal ešte niečo viac. Či sa zapájal do olympiád, či robil nejakú charitu, či mal nejaký študentský časopis a pracoval. Či spravil ešte niečo v svojom živote iné, okrem toho, že má výborné výsledky. A to je pri týchto školách veľmi dôležitý taký faktor, kedy sa oni pozerajú, že či už z tej vysokej, či už z tej strednej školy prichádza pomalu človek, ktorý uvažoval ešte aj o niečo iné. V žiadnom prípade sa netreba brať o peniaze. Kvalitné vysoké školy v zahraničí, pokiaľ ukážete, že ten skadiaľ ten príjem v rodine nie je taký, bez problémov prefinancujú celé vaše štúdium. Netreba sa bať o peniaze a netreba sa báť a odporúčam vyskúšať aj kvalitné vysoké školy v zahraničí. Ja len pre vašu informáciu, moja dcera, ktorá má 24 rokov, skončila relatívne veľmi kvalitnú školu v Spojených štátoch a keď sa to teraz v 24 rokoch jej mesačný plat je 5000 eur. Vďaka tomu, že skončila kvalitnú školu v zahraničí, je automaticky podstatne väčší záujem o študentov, ktorí absolvovali kvalitné vysoké školy v zahraničí, je podstatne vyšší a už v takomto mladom veku má tak obrovský plat, o ktorom sa mnohým dospelým môže len snívať. A to je to, prečo ja odporúčam, aby ste sa nebáli ísť vyskúšať von, študovať von, aby ste sa do toho opreli. Môže sa stať, že si vyberiete zlú školu. Stáva sa. Prijete na vysokú školu, ako ja, elektrotechnický inžinier. Prišiel som na vysokú školu, keďže som mal vzťah matematiky a fyziky a prišiel som, že tá škola ma žiaľ nebaví. Že som sa minul toho. Proste, je to veľmi ťažké spraviť v 18. to rozhodnutie. Netreba sa, ak takéto rozhodnutie spravíte zle, netreba sa báť a treba to zmeniť. Treba buď prestúpiť na inú vysokú školu. Ak nebudete totiž vedieť, ak nebudete vedieť sa rozhodnúť, neviem, nakoľko tie vaše rozhodnutia sú už pevné, ale keď nebudete vedieť, nebojte sa, ak sa to rozhodnutie žiaľ spraví zle, netreba sa báť to rozhodnutie meniť a ísť iným smerom. A dokonca, ja ako elektrotechnický inžinier, som preskákal mnohými ďalšími povoleniami, až aby som skončil ako prezident, tak sa netreba báť, pretože ešte aj po tom živote tá cesta sa dá veľmi meniť. No, ale ja tu dnes nie som kvôli tomu, aby som veľa rozprával, ale aby ste mali vy možnosť sa spýtať mňa, čokoľvek by vás zaujímalo z pohľadu vášho života, vašich štúdií, čo by vás zaujímalo? Čo by ste sa chceli prezidenta spýtať? Takže, kto má tú odvahu a zdvihne ruku a nech sa páči, smelo čokoľvek, z ktoréhokoľvek smeru sa môžete spýtať. Tak, to je prvý otáž. Nech sa páči.
chcel spýtať, či na Slovensku vôbec nejaké kvalitné školy sú. No. Sú. Je pravdou, že z hľadiska rebríčkov, však vidíte tie rebríčky, tak sa nám dostane do top 500 vysokých škôl, jedna to je Univerzita Komenského. Ale napríklad Technická univerzita aj v Bratislave, aj v Košiciach sú tam veľmi dobré. V Košiciach teraz je taký IT park a IT Valley a tam je nejakých 7000 mladých ľudí a je potenciál prijať ďalších 3000. Sú kvalitné niektoré odbory na niektorých vysokých školách, niektoré fakulty. Nie je to, v žiadnom prípade by som nepovedal, že za každú cenu treba odísť preč, to určite nie. Ale keď sa pozriete na top 5 až 10 škôl, myslím si, že sú to kvalitné školy. Ale potom sú skutočne školy, kde je úroveň strašná. Strašná. Skutočne, ja som bol prednášať na niektorých vysokých školách, kde je takáto úroveň. Nechcem ich tu menovať, všetci ich poznáte a často sa o nich píše. A ja som tam mal možnosť prísť medzi študentov a to cítite z tých študentov, oni proste nemajú záujem. To je, prídete im niečo porozprávať, každý si tam otvorí nejaký notebook a si tam niečo četuje a píše a vy im chcete odozdať to najlepšie, čo viete, aby ste ich niečo naučili a proste tie decka, to je zlé. Je to zlé a skutočne potom to aj tak dopadá, že si nevedia nájsť prácu a potom robia skladníkov v Rakúsku, operky a tak ďalej a tak ďalej. A to, čo vyštudovali tých 5 rokov, sice bolo fajn a veselých, ale potom zvyšných desiatky rokov života principiálne nemajú prácu. Takže sú školy, dajú sa nájsť, to určite áno, ale treba sa vyvarovať tým ľahkým cestám. Dobre, nech sa páči, ďalej. No kto máš čo dám? Daj, nech sa páči. Bolo také zvedavé, no, zároveň, nech sa páči. Môžem sa spýtať, že tak keď máme na Slovensku tie vysoké školy v zlom stave, či sa to snažíte zmeniť ako predstaviteľ našej krajiny? Viete, základný problém nášho školstva, a napríklad je to, býva to aj na gymnáziách v niektorých iných mestách, kde to nemáte, je, že školstvo je financované od počtu študentov. Čím viacej máte študentov, tým dostávate viacej peňazí. Koľko študentov, toľko peňazí. Super, nie? Logicky, keď ste taký riaditeľ školy, tak by ste chceli mať každého na svojej škole, lebo za ňo dostávate peniaze. Takže my máme tzv. Školstvo financované od hlavy a to je postavené na hlavu, lebo je logicky, že čo sa potom deje, je, že každý, kto má takto zmýšľa, tak potom sa snaží nabrať čím väčšiu masu. Nepozerá sa na to, aké má výsledky, nepozerá sa na to, čo všetko tí študenti, ako sa uplatnia v praxi, ale naberá týchto študentov masovo. To je to, čo som hovoril, že teraz je tam, čo som videl ten inzerát, kde doplácali 200 či 300 eur len preto, aby ten študent tam išiel. Čo proti tomu spraviť? Asi viete, že prezident nie je exekutíva. Exekutívnu, ten priamu výkonu moc má v rukách vláda. A školstvo je jednou z mojich priorít počas môjho pôsobenia, takže vždy, keď či sa dávam s premiérom, s ministrom školstva, vždy o tom diskutujeme a vždy na to tlačím, ktorým smerom sa to konečne posunie. Nie je to jednoduché, musím uznať, že tieto veci zmeniť nie je to jednoduché a musím zaklopať, že aj táto vláda má tendenciu, vidí, že to školstvo je nesmierne dôležité a že sa ho snaží posunúť. Potrvá to ale určitú dobu, ale je ten systém postavený zle. Dobre, nech sa páči. Ja som sa chcela pýtať, že aký názor máte na súkromné školy tu v tejto vlastne strednej Európe, ako je Slovensko, Čechy a tak, lebo všetky tie top 10 školy sú väčšinou súkromné, vlastne, to sa to tak podceňuje. To je také, to je individuálne, viete. Sú súkromné stredné školy, sú súkromné vysoké školy, vždy, aj tí zakladatelia tých škôl, pretože súkromnú školu väčšinou zakladá nejaká organizácia, nejaký súkromník, vždy je otázkou, prečo to ten človek spravil.
Teraz sa zakladá jedna súkromná stredná škola v Bratislave, je veľmi zaujímavý projekt, ktorý ja veľmi podporujem a ich cieľom je skutočne vychovávať čo najkvalitnejších študentov. Tým cieľom, prečo to zakladajú, je, že z našej školy musia odísť špičkoví študenti. Hľadajú špičkových profesorov, špičkových učiteľov a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ak sa ja rozhodnem založiť si strednú školu len preto a preto, aby som mal aj svoj nejaký peniažok z toho, ako podnikateľ, že si tak založil podnikateľský kvôli svojmu vlastnému osobu, nie kvôli tomu, aby sa z vás stali super študenti, aby ste vedeli veci, tak potom žiaľ sa stane presne to, že naberiem celú skalicu, aj poviem, všetci poďte ku mne u nás, ja neviem, čo by som spravil, aby som vás všetkých dostal. A je logicky, že potom nedám tú úroveň, tá úroveň je nízka a je to zlé. Takže aj pri súkromných školách, nedá sa všetkých hodiť do jedného vreca, podľa to je zlé. Aj pri súkromných školách sú kvalitné a sú zlé. A žiaľ, pri vysokých sú niektoré dosť zlé. Ale závisí to od tej motivácie, od tých cieľov, čo si postavia tí, ktorí tú školu založia. Nech sa páči. Ďalej. Myslíte, že sú vlastne externí školy, myslíte, že sú dobrou prípravou pre tie zahraničné vysoké školy? No, sú. My sme diskutovali s pani rejiteľkou o tom. Máme trochu problém nášho školstva je, že sa nám rozpadá takéto základné školstvo, ale keď vidím na koľkých olympiádach víťazia naše decka, my sme mali linky štát, malá krajina a dokážu z rôznych smerov, v rôznych disciplínach naše decka skutočne študenti ako vy vyťaziť na medzinárodných olympiádach, tak si nemyslím, že je to a priori, že je to celé zlé. Ale ja vám poviem príklad gymnázia v Poprade, keď ja som bol študentom, bolo jedno gymnázie. Dnes máme 3 gymnázia a počet detí, ktoré sa narodilo, ktorí teraz sú je podstatne menší, ako keď ja som bol študent. Takže ako keby bolo pomaly 4 až 5 násobne viacej gymnazistov, ako bolo, keď ja som študoval. Je logické, že keď ich je 5 násobne viac, tak tá kvalita je tá podstatne nižšia. To je logické. Niekedy bolo gymnázium veľmi tvrdá výberová škola, ktorá pripravovala s zámerom dostať na vysokú. Dnes na vysokú sa dostanem sa. Možno nie presne na tú, ktorú som si želal, ale na nejakú sa určite dostanem. Bol som veľmi rád, keď mi vaša pani rejiteľka povedala, že druhá väčšina zo študentov tohto gymnázia sa dostáva na vysokú školu, na ktorú chcela ísť. Čo je veľmi dobrý signál o tom, že táto škola je dobrá. Ale na druhej strane máme veľa, žiaľ, škôl, ktoré nesplňajú základné parametre prípravy študentov na vysokú. Dobre, nech sa páči. Ako dlho ste premýšľali s kandidatúrou na prezidenta a kto prišiel s tou myšlienkou? Nebola to moja manželka. Žena. To je zásadne proti. Teraz je z toho dosť taká smutná, že žije v Bratislave, ale aj s deťmi po prebe. Viete, ja som bol elektrotechnický inžinier, potom som rok a pol umýval dlážky v Spojených štátoch, 27 rokov. A potom som prišiel na Slovensko a začal som podnikať. Založili sme s bratom úspešné firmy a roky som podnikal a nikdy som nechcel ísť do politiky, Keď sa už stal zo mňa úspešný človek, a to je jedno z posolstiev, ktoré by som vám rád tiež odkázal, keď sa vás stanú úspešní ľudia, aby ste nezabudali na tých, ktorí úspešní nie sú. A keď aj pôjdete študovať vonku, študujte vonku, príďte niekedy naspäť na Slovensko a vyskúšajme to naše krásne Slovensko posunúť ďalej. Takže ja som sa vrátil z Ameriky, mal som 29 rokov, začal som podnikať, stal som sa úspešným podnikateľom. A keď už som bol skutočne úspešný a veľké firmy sme vlastnili s bratom a bratrancom, rozhodol som sa predať a venovať sa charite. Založil som Dobrého anjela, možno ste zachytili niekde neziskovú organizáciu Dobrý anjel, tak založil som túto organizáciu, na jej chod som dal 1 000 000 eur a stále som nechcel ísť do politiky.
Ale keď som začal pomáhať deťom s rakovinou, ani by ste neverili, koľko študentov, takých ako vy, gymnazistov, koľko by sme pomohli, koľko žiaľ aj svoje boli prehrali s touto základnou chorobou, pretože táto choroba sa nieko nevyhýba ani takémuto veku. A stretával som sa s rodinami, stretával som sa s takýmito študentmi, ako ste vy, ktorí tú chorobu mali a ktorí žiaľ často zomreli kvôli tomu, že máme zlé zdravotníctvo, od ktorých si žiaľ lekári vybrali úplatok preto, aby ich vôbec operovali a ktorých rodiny len a len preto, že tie decka dostali rakovinu, tak len a len preto sa tie rodiny dostali do absolútnej chudoby. Tak som sa rozhodol, že síce z dobrého aniela sme spravili fantastickú charitu, kde je najúspešnejšia momentálne na Slovensku, pomáha vyše 3000 rodinám, prerozdelila pomaly 30 miliónov eur. Ale že to asi možno nestačí a že by som možno mal vyskúšať viacej. A vtedy som sa rozhodol, že vstúpim do politiky a rozhodol som sa pomôcť hore. A vtedy som sa rozhodol, bez toho, aby som bol v akejkoľvek politickej strane, bez toho, aby som mal v tom čase, keď som sa rozhodol, aby som vtedy ešte prieskumy ukazovali, že som relatívne neznámy človek, rozhodol som sa, že to vyskúšam. No a tento boj som vyhral. A dnes som tu, dnes som vo funkcii prezidenta a pravda, že veľa uvažujem práve ako pomoc zdravotníctvu, ktorú máme veľmi, veľmi zlé. Ako pomoc školstvu, ako pomoc vám, mladým ľuďom, aby keď sa budete rozhodovať raz podnikať, keď budete zakladať svoj prvý startup, keď budete mať prvú myšlienku, ako vám zlepšiť prostredie. A to sú veci, ktorým sa veľmi venujem v súdnictvu a tak ďalej a tak ďalej. Okrem toho, pravda, že život prináša mnohé iné témy. Riešime imigrantov, riešime islamský štát, riešime Ukrajinu, riešim do funkcie prezidenta ide každý jeden zákon, prezident musí podpísať každý jeden zákon, takže musíme ku každému jednému zákonu zaujať stanovisko. Je toho veľa, ale keď človek vidí vás, tak tých mladých, ja by som veľmi rád, aby to naše Slovensko bolo tou krajinou, kde budete chcieť žiť. Mnohí mladí chcú Slovenska odísť. A ja by som veľmi túžil, aby každý mladý človek, ktorý bude chcieť žiť v našej krajine, aby si tu našiel dobrú prácu, aby tu chcel byť a aby sme spoločne na to naše krásne Slovensko boli pyšní. Takže, môj čas asi uplynul. Ďakujem vám veľmi pekne. Držím vám prsty. Choďte smelo do boja. Bojujte, nezabudnite. Buďte nároční na školu, na seba. Určite sa vám to oplatí. A ja verím, že sa niekde v budúcnosti ešte, neviem kde, ale určite áno, budeme mať možnosť stretnúť. Prajem všetko dobré a ďakujem veľmi pekne. Čo ste sa rozhodli prísť na naše gymnázium a čo by ste odkázali našim študentom? Veľmi rád chodím medzi mladých ľudí, pretože mladí ľudia sú vlastne budúcnosťou našej krajiny. A čo by som rád odkázal študentom gymnázia, aby boli na seba nároční. Aby boli nároční pri výbere vysokej školy a aby nepodľahli ľahšej ceste, pretože to, akú školu si zvolia, strašne rozhodne o tom, ako sa im bude potom v živote dariť. Ďakujem.